Moje meno Krika, sa sme tu u skejtovaniu. Dneska som tu s Vikčou. A A- ja skejtom Freddy. ja idem. Môj skate sa volá... Môj sa volá Jerry. Som ukradla meno. Môj skate sa volá... Fernando. Nie. Áno, Fernando. Môj skate sa volá Bernardo. Čo to je moje meno? A ideme až tam dole, asi pri tú jednotu. Dole. A teraz ideme sa skatovať do celka. Čakaj. Skating! Sa zďubem! Jo! Ideme čo najrychlejšou! Dobrý deň! Dobrý deň! Ha! Hej! Ha! Tam je čoklu. So, idem si dať ešte jeden. Ideš. Dole si ešte dať hore. Hore! Vyčas hore. Hore, leniva. Ideme. Koďo, ideme. Až sa z toho posereme. Čo? Nie. Dofetuje. Tam je otec. A my ideme pri školu. Najhoršie miesto na svete. Čo, povedz? Najhoršie miesto na svete. No, to má každé mesto do riti. Ide. A že sme chodili do školy na svetoch. No, veď môžeme. Co dá? To si dobre cuška skejda máš, čo? Alebo do tačky. Dobrá. Nemám Fernanda, či jak sa volá. Ja nedávam meno skejtom. Stácik. Cez víkend je vstup na ihrisko možný cez zadný chod. Chod od... Až pri toho uja môjho otca ideme. Moje meno, prečo je zase pri... 3, odštartuj to! 3, 4, ideme. Takto sa budeme každý deň skateovať. Go, like to fly! Skating, like to fly! Dovidenia! Na severe je taký zelený lepší. Aký takýto? Gumený koliečkom. Kde? Toto je už náprd. Lebo toto je už tu vypadnutá matka jedna. Ukáž. Taký dvojkolieskový iba? Oco, taký dvojkolieskový? S gumenými koliečkami. Iba To sú dvojkolieskový? umelé, ale doma aj pri vici je taký zelený, taký lepší. Janka chcela, či tento nepredá. Čo? Janka chcela, či tento nepredá. Toto je taký pri vici. Jo. Ten je lepší. Dvojkolieskový iba? On je normálne takto 4 len gumené koliečka má. No, tak sa je dobre. Ja. Pokaz mobil. Si prejdi s ním. Mobil a tak prejdi s ním. Dobre. No poď, ideme aj do vás. Ešte si dám jeden. Nie, poď. Ešte si dám jeden, vole. Ešte si dám jeden. Čau, hneď prídem.
idem. Utekajte, mamka, utekajte. Utekajte. Ideme. Čo? Nechce sa mi úplne utekať, aby ste niečo videli. A dúfam, že mi tam hodíte ten odber. Mám tam 5 odberateľov. Stále. A dúfať. Nemôžem. Chceme výčas. Toto vyjde, neviem, či to vyjde. Myslím video. Pozdrav! Čau! Čau! Skating 2016. Kde je Taká doma robota. Aká? Víno kúpeš. Dobre, Poď sa, dobre. ako vyzerá, ako svinia. Taká je škaredá ako oni. Ako mohla srať, keď strála mi teraz? Ak zrala hentam. Ako je to pravdlo hentam, to hentam, a tam je veľký plampy. Treba okúpať. No, dobre. Ja sa s vami lúčim a čau. Takže ja sa s vami lúčim a čau.